to má? Si robíš srandu, Libor? Čo to máš? Mrazenú zeleninu, kámo. Nie, toto nie je bežná mrazená zelenina, ale unikátny branding moment Kauflandu, ktorý zatriasol slovenským hokejom. Ako sa nám to podarilo? Kaufland je partnerom hokeja roky. Keď sa hráčom na ľade darí, sme tam. To vedia všetci. No okrem nás je tam aj kopec iných značiek. Potrebovali sme sa odlíšiť a našli sme príležitosť tam, kde ešte žiadna značka nie je. Zranenia. Tie sú rovnako ostro sledované a emotívne ako zápasy. Využili sme insight, ktorý všetci športovci poznajú a vytvorili unikátny produkt, ktorý dokonale spája svet hokeja a supermarketu. Chladiace vrecko, ktoré vyzerá ako balíček mrazenej mrkvy. Premenili sme ho na sponzoringový nástroj, ktorý hovorí, že sme s hokejistami nielen v dobrom, ako všetci ostatní, ale aj v zlom. Kampaň odpálil s torkou zo striedačky Libor Hudáček. Čo to máš? Mrazenú zeleninu, kámo. Na tú po meme stránkach nadviazala celá online kampaň. Každý športovec potrebuje dobrú stravu a fakt kvalitnú regeneráciu. Som Libor Hudáček a používam mrazenú zeleninu z Kauflandu. Vrecká s mrkvou sa okamžite stali obrovským brandingovým úspechom s desiatkami spontánnych mediálnych výstupov. Používajú ich hokejisti zo všetkých extraligových tímov a dokonca aj reprezentácia. To nám prinieslo spontánnu medializáciu v televízii počas najsledovanejšej hokejovej udalosti roka – majstrovstiev sveta v ľadovom hokeji. A niektorým hráčom sa mrazená mrkva zapáčila natoľko, že s ňou vytvárajú vtipný obsah. Ty brďo, Miro, ty si robíš zo mňa srandu, veď to je ozaj zelenina, to nie je žiaden lat. Z čoho moja žena spraví deťom polievku? Vyzerá ako zelenina, ale je to vrecko. Pre všetkých fanúšikov hokeja sme následne spustili Ovrecká súťaž. Spôsobila ošiaľ. Zapojilo sa viac ako 1500 ľudí. A neskončili sme len pri hokeji. Do kampane sme zapojili aj ďalších športovcov, ktorým sa vrecká zídu. Dokonca ich pre veľký záujem dorábame. A to je príbeh o tom, ako sa Kaufland dostal športovcom pod kožu. Teda skôr na kožu.